Takže ladies and gentlemen, dneska to bude troška iná téma. Samozrejme, stále tam bude tá hudba, ale otázky, ktoré položíme ľuďom, budú o to zaujímavejšie, že budú na inú tému, takže nechajte sa prekvapiť. Let's go! Čaute, ja zdravím vás, ja som Jesse Splashman a chcem sa vás opýtať, že akého máte obľúbeného herca, že to je takú anketu. Aha, okej. Tak. Čo ťa také napadne? Že... Akože zo Slovenska. Môže byť, že celosvetovo, aj z komédií, aj No takže neviem. z telky a takto. To je hamba, že do herectva nemám obľúbeného herca. Alebo ktorý ti tak napadne, vieš. Povedal môj učiteľ, ale však povedz. Ale dobre, to nie je taký známy, viete, že budú poznať. Alebo z amerických filmov, alebo takto. Let's go. Alebo herečku. Dobre, tak Jan Koleník. Jan Koleník. A už si počula nejaký rap, že niekto rapoval o Janovi Koleníkovi? Fú, nepočula som. No, lebo ja akorát mám na to taký rap tu pripravený. Počkaj. Wow, okej. Počkaj, dobre. Počkaj. Janko Koleník, to je môj obľúbený herec úplne. Pozerám ho v telke každý deň, tomu ver, on je pre mňa hviezda ako Eminem. Bez bariér dám hoci kde preňho, freestyle, lebo on je číslo 1. Idem si jeho vystúpenia, keď je v divadle, dovidenia. Stále ho pozerám, on je veľký fan, veľký fejšák, toho ja rád pozerám. Pozerám ho každý deň aj na Markíze, pozerám ho v McDonalde, keď si dám 2 cheese. Wow, okej, dobre. Ďakujem, že ste zapojili, ste úžasní, majte krásny deň. Kuče otvek, tak, prested, hejtko, nemá cenu ani malý jeblik, do Čaute, neviem čo ma poznáte, asi nie, ja som Jesse Splashman a chcem sa vás opýtať, že akého máte obľúbeného herca alebo herečku, točím také video, také ako prieskum. A to akože majú byť slovenský? Hociaký, že aj celosvetový, aj proste zahraničný, hociaký. Potom k tomu mám aj akoby taký bonus. Hocikoho proste z filmov, z komédií, čo si pozerala, a keď si bola malá, úplne, že hocičo. Čo napadne? Neviem. Tak neviem, jak Koleník. Koleník, ten už bol ale dneska, prisahám. Však, Ten už bol. klasika. Alebo z nejakých tých amerických filmov, komédií. Johnny Deppa poznáš? A videla si film Piráti z Karibiku? Ale ešte si nepočula pesničku o Pirátoch z Karibiku. Majú pesničku? No, lebo ja ju mám. Jaj, no nepočujem. Počkaj. Piráti z Karibiku, oni jazdia na tej lodi, zeli ste mi nohy, keď si to nepozerali, nevravím tu sorry, lebo to sú proste legendárne filmy, filmy, girl please believe me, idem ako Johnny Depp, pošlem hejterov len do piče, kámo, toto bude nový track. Čo povieš, môže byť? Ďakujem. Stíha, bude aj na Spotify. Majte sa krásne, ďakujem, že sa zapojili.